dole, hej? Hej! Tam zero, hej, že? Dobre! Zavri dvere. Hej. Môžete pospiť niečo? No? Potom prídem, dovolaj si ja prídem. Robíš mi kavu? Kávu chceš? Hej. Dobre. A máš smotanu, či nie? Nemá sa tam. Tak nemusí robiť. Nie? Nie, Dobre. nie. Za to mi kúpim smotanu. Dobre. Čau. Čau. Čo, nespíš? Ani ja nie, za chvíľu ide sa okúpať. Ide dneska, počujeme sa? Matúš. Vážne? Hej, no chvála Bohu. Matúš, dneska parádne som dostal správu dneska. Po nej do svitu idem. Matúš. To čo on robí? Ma rušila. Ja som povedal som na čo. Ja vstala, no ono pokazala. Ja sa nevidel na čo. Za toto presa. Hej, tak ešte sa nebočka mojej kamarátovi. Ja nikdy šo. Nikdy. Nemyslím, ja som vážny. A tak som nebude robiť. Toto nepodarí sa. Život sa nie. A to bude dosť. To časy. Nemyslím tak vážne. To tak. Nie! Oddychać ma wycienawa, synero ma sonero male. Sutusa, chumri de mi horo, chumri de mi camera, chumri de mi na. Oddychać ma panoskami. Better put my shoes. I better ragili harachore. And it got my palos coming. Halo? Slovenské párna, slovenské mamička povedala. I slovenské tangocky, slovenské mamila. I dobre si na vojnu. Halo? Hamashika čajori, jo maňo. Halo? Počujem sa? Zavolaj. Čau! Jak sa máš? Matúš? Kúka, nepočujeme. Ty stopar mi ukazujeme, vidíš? A to ma točíme hlava, dneska ma bolí dneska. Oddychać ma
Iba nas gabibe se oprimaci. Tu máš? Tu máš tričko? Hej, pozri. Tričko, tepláky. Dobre. Tu máš druhé tričko. Tu sa pôjdeš tu schovať, hej? Hej. Vezmeš ešte utierak. No. Ja som dnes... Čo? Som dneska prekvapil, jak teba videl. Hotový som No teraz. vidíš. Prečo? Prečo? Ja ti poviem na čo. Príde na kožu. Dobre. Kúkaj, jak Ježiš. Čo? Haló? Také veci to niečo. Pamätá sa, nie? Nie, bočka, podtázky, to je chýrca. A nebola také, jak predtým. Na to také veci nepovie. Nie sú také zdaví. Čo myslí? Jak to je tu som, Matúš. Čau. Vidíš ma? Hej, vidíte ma, na fotku vidím. Vidíš. No, kosnie si sa... Poďte pozrieť knižku, teda nemám čas pozrieť knižky, pozrieť na porne. Mám pre tebe veľmi dobrú správu. Hej. Ja čo mám objednám Franky, nevieš? Umili, koľko mi objednal? Vážne? Neveríš? Vážne objednám mi, kedy mi donesli. Teraz príde dneska, príde buď zajtra, neviem kedy. Hej. Umili, koľko na pások. Ten napríklad pôjdeme za kurvami, ja pojebím ju, a ja v pätke. Ale Prístam Bohu. máš chuť už, hej? Hej. Čo sa sníva som, Matúš, poď na čo pravdu, hej. Sníva sa s Petkom. No. Poď na čo, hej. No, sníva sa s Petkom. Ja. A čo